Už si niekedy všimol, že cena vystrelí jedným smerom a potom sa počasie vráti presne do určitej zóny, ako by tam niečo čakala? To nie je náhoda, to sú často Fair Value Gaps, takzvané FVG. V tomto videu ti vysvetlím, čo sú FVG a prečo vznikajú, prečo sa do nich cena tak často vracia a ako sa dajú používať na vstupy, ciele a tradingový kontext. Ale ešte predtým, než začneme, odporúčam ti pridať sa do mojej telegramovej skupiny, kde zdieľam moje obchody a analýzy. Odkaz nájdeš v popise videa alebo naskenuj QR kód. Poďme na video. FVG alebo Fair Value Gap je zóna na grafe, kde cena prešla príliš rýchlo jedným smerom a nevytvorila férové obchodovanie. Vzniká, keď medzi 3 sviečkami alebo 2 sviečkami ostane medzera, kde sa takmer neobchodovalo. Jednoducho, je to miesto nerovnováhy medzi kupujúcimi a predávajúcimi. Na grafe to vyzerá ako silná impulzná sviečka a medzi high a low okolitých sviečok vznikne gap zóna. FVG vznikajú vtedy, keď do trhu vstupujú veľkí hráči, príde veľmi silná objednávka, cena sa pohne bez toho, aby mali všetci šancu obchodovať. To znamená, trh je v nerovnováhe a trhy majú tendenciu túto nerovnováhu neskôr vyplniť. Preto sa často stáva, že cena sa po impulze vráti späť do FVG, aby sa tam znovu vyvážila. Nie vždy, ale veľmi často. Hľadáme impulzívny pohyb na tomto grafe. To znamená silná sviečka, ktorá jasne vyčnieva. Napríklad je to táto sviečka a takisto aj táto sviečka je veľmi impulzívna. Zónu kreslíme pri výčom FGV. Zóna medzi high, prvej low a druhej alebo tretej sviečky. Pri medveďom FVG zóna medzi low a prvej high, druhej alebo tretej sviečky. Samozrejme, nie každá malá medzera je FVG, ktorý chcem obchodovať. Pozerám smer trendu, štruktúru trhu, kde sa FVG nachádza, pri levele, po breaku a tak ďalej. A tuto to krásne môžeme vidieť na tomto príklade, aj vám to označím. A tuto môžeme vidieť FVG, môžeme vidieť silnú sviečku, ktorá išla dole a zároveň sa tento gap vyplnil s ďalšou zelenou sviečkou, čo môžeme vidieť na tomto príklade. A opätovne, čo sa stalo, je, že opäť prišla silná sviečka, ktorá dodržuje túto medzeru a opäť bolo vyplnené ďalšou zelenou sviečkou, čo znamená, že toto je FVG a tento Fair Value Gap sa dodržuje. Na tomto príklade je to krásne vidieť, ako sa to vyvíja a ako sa tam cena vraciala aj z hora, aj z dola. V tomto prípade sa naozaj jedná o FVG. Po impulze čakáme, kým sa cena vráti späť do FVG. Tam môžeme hľadať prípadne potvrdenie na nižšom časovom rámci, reakciu ceny a vstupujeme v smere pôvodného impulzu. Nekupujem vrchol, kupujeme alebo predávame návrat do nerovnováhy. Čo znamená, že napríklad tuto by sme chceli nakupovať, tak kupujeme nerovnováhu, bam, a tu by sme mali niekde take profit. Opätovne, ak by sme očakávali, že nám trh klesne, tak takisto môžeme si tuto nastaviť cel, to bolo niekde na tejto úrovni a take profit na ten gap, čiže niekde tu. Ako vám tuto to ukazujem. Ďalej, takisto je dobre kombinovať FVG so supportami a rezistenciami. Čo tu máme support na tejto úrovni a na tejto úrovni máme veľmi silnú rezistenciu. Takže FVG je niečo ako keby v strede, kde sa cena vracia medzi supportom a rezistenciou. Takto by som vám to jednoducho zhrnul. Takže FVG nie len o tom, že ho obchodujete samostatne, ale skúste ho kombinovať so supportom, s rezistenciou a takisto prípadne nejaký indikátor ako RSI, EMA, VWAP alebo akýkoľvek iný indikátor, ktorý vám vyhovuje vo vašom tradingu. FVG, niekedy sú FVG magnetom, cena sa k tým vracia, preto ich aj používame cieľ pre take profit. Teraz sa môžeme pozrieť na nejaký reálny príklad, v ktorom vlastne vidíme FVG. Je to presne ten istý príklad, ktorý som vám ukazoval na predošlom grafe, kde sme mali vlastne iba čiernu obrazovku, respektíve čierne pozadie, nemali sme tam ani žiadne indikátory a tak ďalej. A čo môžeme vidieť je, že môžeme si to FVG označiť znova aj tu. Čiže zoberieme rectangle, označíme si to znova. A čo sa nám tu stalo? Kde sa dalo krásne obchodovať a vidíme, že to FVG sa dodržuje aj v ďalších smeroch. Čo môžeme vidieť tu? Kde sa dalo vstupovať,
keďže FBG není samostatná jednotka, ktorú by ste mali obchodovať, ale takisto si to môžete potvrdiť indikátorom. Napríklad táto silná fialová čiara je tzv. VWAP, je to týždenný VWAP, môžete to vidieť tuto, VWAP weekly, čo znamená, že cena pravdepodobne pôjde vyššie, keďže sme nad týždenným vývapom a môže to znamenať, že cena nám môže prudko narásť, čo sa aj stalo. Čiže ak by ste videli takýto graf, takúto sviečku a vidíte takýto gap, ktorý je nevyplnený, môžete vstupovať takto podľa toho. Ja by som vstupoval niekde, keby sa začal break, takzvané, že začína akcelerácia, čiže táto biela čiara je vstup. Stop loss by som dával niekde pod túto úroveň, pod túto sviečku. Čiže to vám označím červenou. A cenové hladiny môžete vidieť tuto na grafe. Čiže biela je 87 550, červená je 86 262 a take profit by ste kľudne mohli dať až na vyplnenie tejto sviečky, čiže zelenou. A to nám vytvára obchod, ktorý by mal dodržať naše risk reward ratio minimálne 2:1. Áno, a tento obchod máme risk reward ratio 20,71, čo je nadštandard, keďže ja sa snažím mať vždycky risk reward ratio aspoň nad 2. A keď máte viacej, keď máte 3, keď máte 4 risk reward ratio, tak je to super. Takže takéto obchody viete nájsť pomocou FPG, ale samozrejme nikdy to nerobte iba tak, vždycky sa pozrite, kde máte rezistenciu, čiže v tomto prípade je rezistencia tu, a kde máme nejaký support, v tomto prípade support tu, ale aj tu, v tomto prípade. Takže vždycky si overte, kde máte support, kde máte rezistenciu a prípadne, ak máte nejaký indikátor, ktorý používate a hovorí vám ten indikátor, že áno, že teraz by cena mala ísť tam, tak proste vstúpte do toho obchodu a nebojte sa toho. A teraz sa môžeme pozrieť na chyby, ktoré sa pravdepodobne robia pri FPG. Za prvé, obchoduje sa každé FPG. Nie každé FPG má rovnakú váhu. Za druhé, ignorujeme kontext trhu. FPG proti silnému trendu často nefunguje. Za tretie, vstupuješ bez potvrdenia, len preto, že cena prišla do FPG. Ako som zmienoval predtým, overte si to nejakým indikátorom, pozrite sa, kde máme support, rezistenciu, a ak vám aj indikátor hovorí, že cena sa vydá tam, kde si myslíte, že sa vydá, tak do toho obchodu vstupte. Nevstupujte iba slepo podľa FVG a bez toho, aby ste vedeli, kde máte support, rezistenciu alebo prípadne nejaký indikátor. Za štvrté, kreslíš ich na príliš malom timeframe. Na minútovom grafe vzniká FVG každých pár minút, ale väčšina z nich nemá význam. FVG odporúča minimálne aspoň na hodinovom grafe, ale čím väčší timeframe, tak tým väčšia presnosť FVG. Za piaté, očakávaš, že sa vždy vyplňa. Nevždy sa trh vráti a to je v poriadku, ale ak sa trh vracia a trend je stále napríklad biči alebo medvedí a vieme, že v akom sme trende a vieme, že cena iba urobila korekciu a vidíme FPG, tak sa cena pravdepodobne vráti. Ale musíme mať overené, že sme v tom danom trende. A naopak, ak sme v medvednom trhu a cena nám stúpne a máme tam FPG, tak by sa cena mala vrátiť nižšie. Fair value gaps ti pomáhajú vidieť, kde sa trh pohol príliš rýchlo, kde ostala nerovnováha a kde môže cena hľadať späť svoju férovú hodnotu. Ak ich používa správne, prestaneme naháňať impulzy, začneme čakať na návraty a tvoje vstupy budú mať lepší pomer rizika a zisku. Pamätaj, FVG nie je žiadny zázrak, je to kontext, ale v kombinácii so štruktúrou a smerom trhu môže byť veľmi silným nástrojom. Ak chceš vedieť viacej, pridaj sa do mojej telegramovej skupiny. Naskenuj QR kód alebo klikni na prvý odkaz v popise a pridaj sa do komunity. Nezabudni sa prihlásiť na odber, aby ti neušlo žiadne ďalšie video, a daj like, ak sa ti toto video páčilo. Uvidíme sa na budúce.